Janko, kedy to všetko začalo s festivalom? Great Festival. Začalo to pred 4 roky, neviem, kde troma, alebo je to tretí ročník, ale vlastne rok predtým sa rozhodli, že robím festival, že robím malý festival pre 3000 ľudí. A ako sme robili veľký festival, na ten ročník došlo už okolo 6000 ľudí, minulý rok bolo 9000 ľudí. Great Festival na Slovensku je jeden z najsilnejších, alebo patrí medzi najsilnejšie festivaly, čo sa týka jednak aj muziky, aj samotnej kultúry. Čo predchádzalo začiatkom festivalu? No, s mojim kolegom Jurajom Prvačským, ktorý to organizujeme, sme raz jedného dňa išli nejakého kúša, ktorý byli barman, a v aute noci všetci spali ľudia. Tak hovorili, že je ich Mária, že iba jeden festival, to je taký, ktorý naozaj je top, druhá pohoda. A my sme sa spravili niečo také malé, nové, uvidíme, možno sa to nejak rozrastie časom. A v auguste my sme ten termín vlastne mali vybraný, lebo keď človek je odkaza z pohody, tak je nebol taký smutný, že už nie je žiadny festival, že to je tak urovnejšie, že v auguste. No a také nejaké myšlenky, máme mal Juraj, ktorý plánoval už robiť festival, ja som festival už nejak organizoval, takže sme nejak spojili. A z tej malej myšlienky takej tej autobusovej vznikol Grape, no. Grape Festival nenavštevujú iba slovenskí návštevníci a českí, dajme tomu fanúšikovia, ale prichádza sa mnoho zahraničných fanúšikov, divákov, návštevníkov. Čo všetko si títo zahraniční fanúšikovia môžu nájsť na festivale? No tak my sme akorát dobrom si sa včera bavili so skupinou Subways, ktorá už hrala druhýkrát a oni si pozreli areál a veľmi sa im nás páčilo. Super, a s tým, že sme vyšetrovali o festivalu zahraničných a našich. A oni sme veľmi vážili to, že my sme multikultúrni žánrovi. U nás sa dá na modu premiéru, dá sa ísť na midfield, dá sa ísť na basketbal, sú to mariáli, výtvarní, sokári, čiže taký širší záber tej kultúrnej obce. A to nie je na všetci kompletne je väčšové do tých bodiach a koncertov, kde tieto dopustové veci vypadajú u nás, takže pre nich to je veľmi, veľmi zaujímavé. A hlavne to zahraničné narodníkové majú to vlastné u nás. Okrem kultúry, na ktorú môže prísť divák a fanúšik, tu diváci a fanúšikovia naši si budú vidieť aj zahraničné kapely, napríklad aj Tito Sevaka, Jo Sempla, alebo kapelu Morčíva. Aké mali požiadavky títo interpreti? No, ono, väčšinou my sme celkom zatiaľ radi, že nemáme žiadne extrémne prípady. Tento rok to bolo veľmi jednoduché, lebo viacej nikto nebol nejak extra náročný, všetci sú veľmi skromní, tešíme sa z toho. Exampl mal trošku takú zvláštnu, akorát celý autobus je 22 ľudí, my to ide, myslím, taký 9 v tom stave, takže to bola taká jediná, trošku taká nečakaná vec, lebo to sa nezvykne objednávať, ale ináč boli všetci veľmi milí, všetci sú už aj tuná, lebo ešte nehrali tie najväčšie hviezdy a sú absolútne skromní, že sa tešíme, že sa takto pekne zvláda aj z extra, že sú milí. Samotné mesto Piešťany a letisko v Piešťanoch je veľmi vychyteným areálom pre rôzne festivaly. Inak to samozrejme nie ani pre Grape Festival, ktorý je na Slovensku aj v tomto roku 2012. Čo najbližšie chystáte? To je prvá otázka. A druhá otázka, čo najbližšie chystá festival, Grape Festival, pre svojich divákov, fanúšikov? No tak my v podstate sme tak začali minulý rok, sme robili vlastne koncerty aj solo v Bratislave, sme robili kúpinu zábek z našich kamarátov. Tento rok sme chceli robiť tiež niečo, uvidíme, čo sa nám podarí. Zase by sme asi najasne spravili ten koncert, aby to bolo taká trošku pripomienka pre ľudí. Určite by to bolo koncert nejaké zahraničné kapely, máme niečo rozjednané, takže možno vo chvíľu s niečím ideme. Čiže nejaký možno október, november, opäť nejaká zahraničná kapela v Bratislave. No a my hlavne pripravujeme už nový ročník pomaličky, takže my sme si včera s Jurajom niekedy okolo 5 ráno prešli areál. Môžeme si hovorili, čo by sme zmenili, čo by sme zlepšili. A už sme boli o kapelách, to je také celkom vtipné, ale on to už tak funguje, že my sme minulý rok dostali prvú ponuku od kapely zahraničnej už v auguste po festivale, takže my v podstate zajtra zavrieme, upracujeme a vyspíme sa konečne a niekedy v stredu
čtvrtok začneme rozmýšľať, že ako ďalej. No a v septembrí už začína booking, takže už sa z toho kola nevylečíme. To už je zabukovaný pre budúci ročník. Ha, ha. No, to je tým, že ešte takto nemáme nikoho, lebo ono to je potom na dlho, keď čo funguje tak, že budú dostávať nejaké ponuky od bookerov, ktoré kapely budú hrať v lete, ktoré kapely oslovujeme my. Ale to je dlhý proces jednania, dohadovania. To teda také 2-3 mesiace, my to dohodneme. Máme to veľmi záleží na samotnej kapele, keď si robí svoju šnú, oni to vyskádzajú. Niekedy sa aj môžeme dohodnúť už predtým, že by hrali u nás, ale ako nie zistia, že v auguste budú vidieť, alebo to lepšie sedieť do takéhoto toho plánu, takže to je takový veľký boj, no. My sme tento rok mali prvú kapelu v novembri, takže sa prviem, iný rok to bolo nejaké 2011. Teraz to bude asi podobné niečo, čiže myslíme, že novembri by sme v decembri možno mohli byť nejakým menom, uvidíme. Pri obrazovkách televízie Slovenský svet Toronto v tejto chvíli vítam lídra kapely slovenskej známej kapely Para, Laskyho. Lasky, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých sledovačov. Lasky, čo ty a sledovanie zahraničnej televízie? Zahraničné, že čo nás uchytiť, alebo že... Televízie takej, ktorá vysiela, dajme tomu, zahraničí pre slovenskú komunitu. No, neviem, nezachytil som ešte nikdy, pravdu povediac, ale akože keď to funguje, tak to je super. Keď také niečo funguje, som rád. Kapela Para sa chystá vydať v septembri nové CDčko. Ako to vyzerá momentálne s CDčkom? CDčko by malo byť už skoro celé domixované. Behom zo pár dní som sa dozvieme celý výsledok hlasy, čo mu pošle náš producent. A už aj názor dokonca sme vymysleli. Krzde nachystať 28. septembra, krzde nejakého 10. septembra by to malo celé výsť vlastne. 28. septembra by krzde celé CDčka. Tešíme sa do jednotky naše 6. výsledky skupiny naozaj. Aké skladby bude obsahovať nové CDčko? Mal by 9 mesiacov obsahovať. Je to tak asi mix všeličoho, že čo to mi dalo, čo sme vytvorili za nejaké 2 týždne na chalupe a postupne sme to poklepli, skúšali, akože aj sami sme vedaví, ako to celé asi vidieť do kopy, alebo sme pár počuli a veľmi sa to páčilo. My sa dnes nachádzame na festivale Grape Festival v Piešťanoch na Slovensku. Isto sprostredkujeme našim divákom aj koncert kapely Para. Čo nové pesničky a koncerty, aké majú ohlas? Zatiaľ sme to hrali raz, vlastne na Žarkovici a teraz vlastne prvýkrát pôjdeme hrať nejaké 3 nové pesičky. No, ďalšie sa postupne dozrieme, že ako vlastne to bude niečo. No, ten prvý prvotný úplne bol neboli nejaký niečo možno zaskočený alebo niečo, bo nečakali, že nové pesičky zahráme. Uvidíme vlastne dnes, čo sa udeje. Lasky, ty si známy ako spevák, hudobník, skladateľ, ale okrem toho aj vynikajúci športovec, veľmi rád hráš na festivaloch futbal a rovnako aj o tebe vieme, že na dnešný festival si prišiel na bicykli. Čo je na tom pravdy? No, udialo sa mi to, lebo som sa tak nejak rozhodol už dávnejšie, že bolo by vhodné, že nejak prekonať sám seba, ale asi po 40 km som pochopil, že to nebol úplne dobrý nápad, ale dal som to nakoniec, došiel som aj sa. Čo ty a festivaly, alebo kde sa vám lepšie hrá? Na festivaloch alebo v kluboch? Je to rôzne, akože niekedy ty máš najlepšie pocit, že v klube, keď si musí na takto ľudí, musí na ksichte. A niekedy je to lepšie na festivaloch, keď to bude sa tam voľnejšie, teplo, voľko, pekne, môže sa človek vybaliť hoci kde. A je to rôzne. Ja osobne preferujem radšej kluby, kde je tá muzika, ktorá mu ide ľuďom do tváre, kde máš hneď rovno odpoveď, musíš, či sa to páči, vidíš, má tvár, musí všetko, že všetko zahrali a tak. Akože, Melik Festival, kde som to pódium je ďalej vzdialené a nie tá... A ja si to prekonám, samozrejme skočím medzi ľudí a tak, takže až tú intenzitu samozrejme zachytím, ale radšej mám tie kluby. Kde vás fanúšikovia môžu najbližšie vidieť? Najbližší super koncert ešte v auguste, asi tu malo pri festivali odohráme. Budúci už hráme na Vzliači na Rokov, v nejakom lete, v Košicech sa mi zdá. Ale v septembri sa bude ten šport, ten krst. No a taká reálna štúra po Slovensku bude niekedy v marci, v apríli. Budú vás môcť vidieť fanúšikovia, alebo hlavne fanúšikovia, ktorí žijú za oceánom, niekde aj v zahraničí? Hrali sme minulý rok v New Yorku, a jeden koncert, mali sme snad rok na jeden festival do Texasu a tam
sme potom mali odbyť a následne zobrať koncertu po Amerike. Ale nejak to padlo celé, takže možno sa to necháme na budúci rok alebo až na ten ďalší. A my radi samozrejme dohodneme niekam. Pre televíziu Slovenský svet Toronto, Spiešťan, Marek Markus Adamec a... Lásky zo skupiny Paga. We are at the Grape Music Festival with Ron Goffrey, who is the founding member of the band Marchiba. Welcome to Slovakia. Hello, thank you. So welcome back, and please tell our viewers, what do you know about Slovakia? I know that the people are very nice. We played a gig here before about 4 years ago in Bratislava. We had a great time, and we were looking forward to coming back. Awesome. The fans are all happy, and you are the headliners of this tour. Where is this concert on your current tour? This is the last concert of this tour. We've been on the road for about 2 years now, and so we're going to get very drunk tonight after the show. Beautiful. What is the meaning of the name Morchiba? Morchiba was a joke name that my brother came up with when we were younger. Chiba is marijuana, and so it was like Morchiba. It was like a band that were too stoned to ever make a record. And then years later, for some reason, we used it on a demo tape, and the record company really liked it. And so we signed a record deal and we made a record, and now we're stuck with it. Great. How would you characterize the music style of your music? Say that again? How would you characterize the style of your music? It's sort of a crossover, different styles, right? Our music was very influenced when we were young by electronica and hip-hop, but we really like traditional music too. We love people like Neil Young and Jimi Hendrix, Cat Stevens, and so we're kind of a mixture of those things. We love really good songwriting, but we also love making silly noises with machines. What's your next program after you finish this tour? Tomorrow we go back to Britain and we're going to start making a new record. We have a few drum beats and a few riffs, but at the moment it's very early days. Hi, I'm Ross from Morchiba. I'd like to say hello to the viewers of TV World Slovak Toronto. Thank you so much. Good luck. Thanks. Appreciate it. All the best. Okay. Čo sa ti najviac páči na festivale Grape Fest? Tak momentálne sa teším najviac na Peru a potom na kapelu Morchiba. A teraz sa teraz chcem vytávať, čo som ukážem, že na tom galerie slovenský zmenil. Tak povedzte, aby ste boli zdraví, aby sa vám darilo. Dobre? Dobre? Čo odkážeš divákom televízie Slovenský svet Toronto? Aby nesedeli doma, ale zdali Spartaky a išli na festival D, lebo je to úžasné! Ľudia, začnite! Ďalšia pesnička sa volá Celé tie roky. Že to je teraz, než idem časom veda. Rýchlo musíme povedať všetky slova, ktoré sú nás nepoznané, ale odhalia pointu, keď ich dáme. Na dnešný deň dodám svoju masku, zrkadle postavím svoju jedinú šancu. Svoj sme pod nosom, ktoré môžem rozprávať pod rozhľadou pre seba. Poviem si, celé kritiky si bola tu mňa záhadnou úzou. Všetko som te stretol, na druhý deň som bol tak trochu mimo.
celé tie roky si mala pre mňa záhadnou múzou. Vždy keď som to stretol na druhý deň som bol tak trochu mimo. Hama! Z toho asi kino, sebe čašu sa poznáme, sme už mali mať po ňom. Cestou v sámoške si kúpime víno, na veke v paňbuťach ponúkne milou. Chce vedieť všetko, čo ti chodí hlavou, voňa tvojich vlasov. Uvedím, že som, kde som a že sa poznáme iba s kľúvou. Vytko mi povieš aj tu, že si nadržená, kde máš hlavé. Thank you.